Prajeme vám príjemné predpoludnie, dámy a páni, ctení hostia, milí priatelia. Predtým, než začneme slávnostnú akadémiu pri príležitosti okrúhleho výročia našej vzdelávacej ustanovizne, vás chcem láskovo požiadať o minútu ticha ako znak úcty voči zosnulému prvému prezidentovi Slovenskej republiky v dejinách alebo v ére samostatnosti Slovenska pánovi Michalovi Kováčovi. Šanovní dámy a pánové, my si hodne zibrali sa razom, čo by značil tej krúhlej jubilej školy. Našťadka Priašinskoj i Ruskoj gymnázii, jediného sredného zahajného osvitného základu dla Rusini Ukrajincov u Slovackej Respublici. Škola naša rýdna, nevpiznanno ju zrobili tebe roky. Хоч ти 80-літня ювілярка, ти стала атрактивною, модерною інституцією, яка конкурує кращим навчальним закладам міста та цілого регіону. Ти для нас колиска. Ти рідний дім великої сім'ї учнів, вчителів та непедагогічних працівників школи за всю її історію. Шановні дами і панове, шановний пане директоре, дорогі вчителі, батьки, учні та приятелі основної школи та гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка у Пряшеві, дозвольте мені розпочати сьогоднішню урочисту академію до ювілею школи. Хай цей день наповниться спогадами давно минулих років.
Лариса Козинюк, вчителя. Блаженний день, коли зробив ти вибір, служінню дітям присвятить себе, нагодувати їх духовним хлібом, зерно в душі посіяти святе. Хто сіє і хто жне, радіти будуть разом, але без сіячів не буде зовсім жнив. І вивчена з дітьми одна біблійна фраза у їх житті багато зробить див. Підручники, конспекти та малюнки, журнали, списки, бесіди, батьки, проблеми, навантаження, стосунки, сміливі мрії, перші помилки, учительським все серце пережито. У мріях, у думках, у почуттях і Господу розказано в молитвах. Усе це стало напрямом життя. Дитяче серце у твоїх долонях. Допитливе, відкрите та просте. Тобі довірив Бог, його наповнить святим зерном, що згодом проросте і стане нивою зеленою з роками і принесе багатий урожай. Ти сій і там, де не земля, а камінь. Сій щедро і тоді, коли буває жаль. Усі твої недоспані ночі – це кожної дитини майбуття. Коли на тебе схожим бути хтось захоче, ти не дарма прожив своє життя. Якщо ти ще не бачиш результатів, то май тверду у серці віру в те, що Бог завжди буде благословляти все те добре, що посіяв ти в дітей. Живи, як вчиш, учи, як Боже Слово, люби свій труд, як найцінніший дар. Ти для дітей як зірка світанкова, вони для тебе, як святий нектар. Ти особливий трудівник у Бога, ти вибраний із тисячі один, щоб показати дітям ту дорогу, яка веде в Новий Єрусалим. І ти не маєш права не радіти, не бути вдячним Богу без кінця, що присвятив себе служінню дітям єдиного Небесного Отця. Dámy a páni, milí priatelia, váš potlesk patril Valérii, rysovanej študentke prvého ročníka gymnázia, mimochodom laureátke ukrajinského celoštátneho festivalu v dramatickom umení. Jej podaní sme si vypočuli báseň Učiteľom od Larisy Kozinuk. A ako býva zvykom v dobrých spoločenstvách, a my sme dobré spoločenstvo, hostí víta hostiteľ. Dovolte mi preto, aby som o slávnostný príhovor v tejto chvíli požiadal riaditeľa školy, inžiniera Igora Amrečáka, MBA. Vážené dámy, vážení páni, milí rodičia, milí žiaci, priatelia školy, priatelia moji. Hľadal som analógiu medzi ľudským životom a životom inštitúcie. Zamyslel som sa možno chvíľu nad tým a prišiel som k nasledujúcemu výsledku. Ak človek má 20 rokov, má svet pred sebou a plno snov. Má 30 rokov, má už nejaké skúsenosti, sny začínajú mať reálnu podobu, ale predsa ešte má veľa odvahy. V 40-ke pomaly bilancuje, v 50-ka sa pripomína, čo sme v živote dosiahli, v 60-ke možno už nemáme toľko kamarátov, 70-ka, 80-ka prehodnocujeme svoj život, možno hierarchia hodnot, ktoré boli niekedy, sa zmenila. To, čo bolo niekedy pre nás životným Mount Everestom, dosiahnutie rôznych výsledkov, to zrazu možno nemá
tú správnu podobu a hierarchia hodnot je iná, je najdôležitejšie pre človeka, keď má dobrých priateľov. S inštitúciami je to asi podobne. Ja dnes tu nebudem predstavovať naše úspechy školy, pretože byť 80 rokov znamená, že škola určite bola úspešná. Ale sa teším, že napriek tomu, že nie sme veľká škola, prišlo tak veľa ľudí na našu možno historickú slávnosť, pretože 80 rokov malo ktorá inštitúcia v meste sa dožila, respektíve už toľko rokov existuje. Ja vám veľmi krásne ďakujem, že ste prijeli moje pozvanie a veľmi sa teším, že ste tu so mnou. Teraz sa všetko čaká, musím
Otče, ja ďakujem. Je to o tom, že nech som spomínal tú prehodnocovanie možno tých svojich hodnot, hierarchii, potrebnosti, ktoré človek potrebuje. V tej 80-tie zistujete, že 9 inštitúcií, ktoré sú dookola, či kultúrne, či verejné, či samosprávne, tá inštitúcia by nemohla existovať. Každá inštitúcia síce možno v nás irituje nejakú predstavu budov, úrad, spojovateľky a oblasti potreba a podobne, ale v podstate každá inštitúcia je zastúpená človekom. A s tým človekom sa dá vykázať, inštitúcia má šancu prežiť. My sme mali veľké šťastie na ľudí, inštitúcie, ktoré pôsobia či v meste, či prešli po samosprávnom kraji, alebo v rámci Slovenska, ale aj medzi štátnych vzťahov. Takže ja sa veľmi teším, že môžem medzi nami privítať významných ľudí. Teda budem odpustiť mi nejaké cechovne milostivý, keď poruším trošku možno ten protokol. Ale neskutočne som na mne svieti reflektor, ja vás nevidím. Veľmi ťažko hľadám tváre, na to už je to trošku lepšie. Ďakujem veľmi pekne. No, dúfam, že nezabudnem. Medzi nás privítala pani europoslankyňa magister Monika Smolková, ktorú medzi nami srdečne vítam. Osobne chcem poďakovať za spoluprácu, pretože už je druhé volebné obdobie europoslankyňa a sme prebrali niekoľko veľmi zaujímavých aktivít, pretože pracuje vo výbore pre kultúru a vzdelávanie, pracovala na deklarácii sprístupnenia alebo vytvorenia partnerstva Európskej únie s Ukrajinou, takže mali sme veľmi veľa spoločných tém a ďakujem za všetko, čo tejto téme alebo týchto témach robila. Ďakujem pani europoslankyni. No si predstavte, ako toho budem rozprávať, vás tu približne 500 je, takže ideme ďalej. Pán riaditeľ, ja sa môžem odobrať to zákonisko. Áno, ľudne kavička. Nechcem akože teraz to poradiť, ale nejak to poprechádzal, ale viem, že ako sú volené funkcie a také funkcie, ale sú funkcie, ktoré nám akože viacej pomáhajú menej, ale nebavme sa o funkcii, bavme sa o ľuďoch, pretože s nimi to tak je akože najlepšie. Takže z odboru, alebo z ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky medzi nami mala by byť, ale som to nepostrehol, riaditeľka odboru kultúry, vzdelávania a výchovy národnostných menšín, pani Mária Prekop. Samozrejme, s ministerstvom ako školstva máme naš kontaktne dobré vzťahy. Máme tam priateľa štátneho tajomníka Peťa Krajňáka, takže je to super a sa veľmi tešíme, že pani riaditeľka je medzi nami. Z ministerstva zahraničných vecí tu mali by dvaja ľudia. Ten som si nezapamätal, je to bývalý veľvyslanec Slovenskej republiky Poľsku. A dnes robí riaditeľa odboru inšpekcie pán inžinier Vasil Hrivna. Ale mala by tu byť medzi nami aj pani doktorka Helena Jacušová, ktorá je štátna radkyňa pána ministra zahraničných vecí. A práve v oblasti vzťahov Slovensko-Ukrajina, takže veľmi krásne ďakujem, že ste medzi nami, veľmi sa teším aj na ďalšiu spoluprácu, zatiaľ bola veľmi dobrá. No, tak a teraz ideme na zriadovateľa, takže srdečne vítam medzi nami pána vedúceho odboru Karola Lavia, Už som tu pokázal. Pána Obrimčáka, podpredsedu Prešovského samosprávneho kraja. Pán podpredseda, ospravedlňujem sa, bol som tak ako
v myšlienkach s predsedom a prepáčte, je to medzi nami, veľmi sa tešíme aj na to, že za chvíľu tu bude vedľa mňa, takže srdečne vás vítam. Pán vedúci odboru školstva, pán Karol Lasko. Sa veľmi teším, že si prišiel medzi nás, Karol. A tak som pozeral, to skoro celé 5. poschodie, celý odbor školstva je tu, takže to je neskutočne krásne od odboru školstva, že ste prišli a prijali moju ponuku. Ďakujem veľmi pekne. Srdečne vítam veľmi dôležitú pani Prešovského samosprávneho kraja, riaditeľku odboru financií, pani inžinierku Holíkovú PhD, o ktorej je závislý, či aj tento mesiac budeme mať výplaty. Takže pekne vítam pani riaditeľka, vedúca. Ospravedlňuje sa pani vedúca odboru momentálnej kultúry, predchádzajú šéfka tlačového oddelenia Prešovského samosprávneho kraja. Z dôvodu, kde to rozoberať, je s nami myšlienkami, pozdravuje nás, bola veľmi vynikajúca spolupráca a ako vedúca odboru kultúry bude spolupracovať s nami aj naďalej. Všetkých vás veľmi srdečne pozdravuje a my jej držíme palce, takže ďakujem krásne pani Ficekovej. Ktorý robí, tak robí aj a je potrebné priateľov aj na kontrole. Takže vítam aj zástupcov odboru kontroly úradu Prešovského samosprávneho kraja. Prišiel pán Magda a pán Jožko Galán. Pekne vítam vás medzi nami a zároveň ospravedlňujem šéfa, pána inžiniera Hodáka. Volené funkcie. Pozval som poslancov Prešovského samosprávneho kraja, s ktorými mám nadštandardne dobrú spoluprácu a od nich závisí, koľko žiakov otvoríme, koľko tried otvoríme a preto máme dobre korektné vzťahy. Sa teším, že sú to ľudia, ktorí sú tam a ja postupne budem niektorých, ktorých som videl, že prišli srdečne privítavať. Tak medzi prvými dáma pozdravujem a vítam srdečne poslankyňu Prešovského samosprávneho kraja, primátorku mesta Prešov, pani Andreju Turčendovú. Andrea, vítaj medzi nami. Ďalší poslanci, keď som dobre si všímal pri dverách, tak bol jeden pre mňa veľmi dôležitý pán poslanec, dvojnásobný primátor mesta Prešov, člen rady školy Tarasa Ševčenka, pán Pavel Hadevi. Pavel, máme dobré vzťahy, musím sa s ním dobre vychádzať, pretože môžem ma ako člen rady školy odvolať, takže Pavel, vítaj medzi nami, som rád, že si tu. Ďalším poslancom, čo som si tu všimol, bol poslanec Prešovského samosprávneho kraja, poslanec mesta Prešov, šéf životného prostredia, pán Miroslav Binko. S Mirom na štandardné dobré vzťahy, keď rúbeme normálne v záhrade školy, tak akože môžeme bez problému. Nerobí chlapec problémy, ale na druhej strane aj vysadzuje nám na zložitú. Po prípade si, pán riaditeľ, môžete spolu aj futbol zahrať. Áno, aj sme to skúšali. Veľmi dobrý človek. A teraz poslancov ešte PSK. Budem rozmýšľať, koho som tu videl. Emil Chlapeček, poslanec Prešovského samosprávneho kraja a prednostal okresného úradu. Mi asi pred 20 minútami poslal spravedlnicu SMS-ku, škoda, že to tak
nie je, lebo je moje srdečná vďaka, aj keď bol riaditeľ PKO, aj teraz veľmi dobre vychádzame spolu, veľmi škole pomáha, musím povedať, že veľmi škole na štandardne pomáha, takže Emilu prajem tie rýchle uzdravenie a teším sa, že si pán Emil Zlatečný.
Poliancí v Poľsku, s ktorým sa poznáme 20 rokov, úžasný človek, majú tam aj gymnázie, aj odbornú školu, spolupracujeme na rôznych úrovniach, teším sa, že je tu Stanislav medzi nami. Ostatných kolegov z prešovských škôl som sa tu niektorých pozval, pretože robiť funkciu riaditeľa je síce jednoduché, lebo prídete ráno do práce, sekretárka vám urobí kávu a čakáte, kedy bude povedme 15:30, ale aby ste ten čas nejakým spôsobom vyplnili, tak veľmi radi si potelefonujeme s niektorými kolegami, ktorí sú tu, aj takže tu sa prvom rade na mňa usmieva Mirko Fuchs, pekne ťa vítam, Jožko Labán, Stano Kutá, Slavo Kožár, Feronovotný, proste ste tu, chlapci medzi nami, niektorí som opomenul, Jožko prichádza, tá trena je stále pozorom dole, že či neopadne, stále neopadá. Hotelová akadémia Jožko, lebo ja hovorím Jožko, tak Jožko, vítaj aj ty medzi nami. Samozrejme, škola spolupracuje, lebo tým, že máme dve zložky, gymnáziové a základnú školu, tak aj základná škola potrebuje s niekým spolupracovať. Meníme si ľudí, čo sa týka monitoringu, či piatakov, či deviatakov. A to veľmi dobre vychádzame so školami. Základná škola Majové námestie a základná škola Slovarova, pani riaditeľka, pán riaditeľ, vítajte medzi nami. Základná škola. Základná škola Ľubotice a pán riaditeľ za Prešovom prvá dedina, no. A niečo mi ujde, ale nie stále. Pán riaditeľ, tu sedíme, on asi na prvom ročníku, pretože dal dôveru nám, že sme najlepšia škola. Pozrite, riaditeľ, stráca pamäť. Pán riaditeľ, vítajte. Sú to inštitúcie, s ktorými naša škola samozrejme pôsobí, nejakým spôsobom sa ovplyvňuje a pôsobí v oblasti vzdelávania. Ale nie iba oblasť vzdelávania, ale aj iné oblasti sú nevyhnutné pre chod školy. Jedna z najdôležitejších oblastí je hneď po tom, že keď nám pani vedúca odboru financií a peniaze je, aby sme mohli prevádzkovať školu, a aby sme ju mohli prevádzkovať, je dôležité, aby pani regionálna hygienička, pani Mytníková nám nedala stopku, hej, takže sa tešíme, že je medzi nami a veríme, že k tejto situácii nikdy nepríde. Ďalšia neskutočná spolupráca je s kultúrnymi inštitúciami, ja to tak zoberiem odľava, riaditeľ Šarinskej galérie, pán poslanec mesta, pán Dubkala, výmeny študentov. Spolupracujeme v oblasti výtvarnej a podobne. Pani riaditeľ krajského muzea, pani Kotorová, neviem, či prijala pozvanie. Pekne vítam, pani riaditeľka. Ďalej, pani riaditeľka krajskej knižnice by to mala byť, teším sa, že je medzi nami, robíme tie spoločné akcie, pretože našou ambíciou je deti vychovávať nie iba po tej akože odbornej stránke, ale aj rôznymi kultúrnymi aktivitami. A nie iba o kultúrnych aktivitách to je, ale to je aj aktivita pro sociálnych. A pekne vítam medzi nami aj pána riaditeľa, poslanca mesta Maťa Matejku, riaditeľa Červeného kríža, s ktorým spolupracujeme veľmi intenzívne. A šéfka občianskeho združenia Barlička, pani doktorka. Je tu? Neviem, ale slúbila sa, že príde. Tiež robíme pre sociálne projekty, pretože život človeka má veľmi širokú škálu a my chceme tie deti pripraviť do života po všetkých stránkach. Možno, že som na niekoho zabudol, ospravedlňujem sa. Učil som sa to celú noc, som nezaspal, preto mi podáva pamäť. Takže
Ďakujem vám veľmi krásne za to všetko, čo ste urobili pre našu školu, pretože ste tu a mi pomáhate. Táto pomoc sa nedá nejakým spôsobom oceniť, iba veľkým slovom ďakujem. A to som vám napísal, na to veľkú tabuľu. Ďakujem vám veľmi krásne. Vzhľadom na to, že by sme škola iná, ako sú iné školy, a to ste počuli v prvom stupe pána moderátora, sme jediní na Slovensku, tak od nás sa očakávajú aj jedinečné veci. A jedinečné veci môžeme robiť iba s jedinečnými ľuďmi, ktorí zastupujú národnostnú menšinu. Veľmi si pochvaľujem spoluprácu s predsedom Zväzu Rusínov Ukrajincov na Slovensku, s pánom Petrom Sokolom. Pekne vítam. Vítajme. Z veľvyslanectva prišiel pán Fesko Stanislav, spolupráca s veľvyslanectvom Vytavica. A veľmi si vážim dlhodobo spoluprácu dnes emeritnou generálnou konzulkou, predtým generálny konzulát, keď bol prešiel s generálnou konzulkou, profesorkou Olgou Benč. Olga, ďakujem krásne. A teraz sa vrátime trošku v histórii. Škola, tak ako som vám teraz predstavoval, že funguje, je možno úspešná, mala skvelých pedagógov. Jej školský rok začal v roku 1936-37, riaditeľ bol pán Bobák, ktorého ja osobne nepoznám, ale potom tam boli ďalší skvelí ľudia. Druhý poradne bol riaditeľ Alexi Feranič, môj sused, toho nepozná, nevie, ale je to jeden neskutočný pánko. Jeden úžasný človek. Kedykoľvek ste ho stretli, úsmev na tvári, človek par excellence. Ďalej bol riaditeľom Emil Konček, učiteľ, ktorý ma učil na strednej škole, pán profesor. Boli skvelí ľudia, ktorí na tejto škole pracovali, pán riaditeľ Mňa Hončák. 20 rokov školu viedol pán Andrej Vataščín, človek, ktorého som poznal, dokonca poznám celú jeho rodinu. Vítam pani manželku Maju Vataščinovú. Pani Maja, vítajte. Je tu aj jeho jedna z detí, Ľuba. Ľuba, vítaj, kde si? Čau. Ja ešte poznám aj Míra, aj Vláda, proste celú rodinu, ale človek, ktorý urobil za 20 rokov pre túto školu strašne veľa, to škola ešte mala budovu na Revolučnej ulici, teda Revolučná dnes Dilopová. Postavila sa telocvičňa a je to prvá škola na akože Prešove, ktorá vyučovala cudzí jazyk anglicky. To bolo úplne záhada, pretože na ostatných školách sa učilo ako cudzí jazyk rusky a na našej škole sa vtedy učila angličtina. Takže ďakujem pánovi bývalému riaditeľovi za to všetko, čo pre túto školu urobil aj zviditeľný príbeh o 20 rokov. Potom prišlo také obdobie, pán Vataščín končil v 86. tuším, potom boli riaditeľia pán Talčín, pán Danko, pán Tilňák, pán Moličák. Oni si to tak v priebehu tých rokov nejakým spôsobom striedali, raz boli zastupcovia, raz boli riaditeľia, ale v každom prípade sa s niektorými, so všetkými sa poznám, pretože sú žijúci a určite pre tú školu robili strašne veľa a nenechali, aby tá škola zanikla. Takže pani riaditeľia, veľmi pekne ďakujem. Zistil som, že v tomto období sa vystriedali posledia zlucov riediteľa, pani Mušiňková, pani
zdravie, celé tým nebudeme trebať svoje prírodné dobrovoľné z tej chvíľku vyničné. Neskutočné množstvo ľudí na poste učiteľov na tejto škole sa vystriedalo. Ja nebudem všetkých menovať, lebo to už by bolo ozaj veľa, ale vyberiem možno jedného, dvoch. Jeden z úžasných ľudí bol pán Balenčín Andrej. Vítajte medzi nami. Pretože všetky tri deti chodili do školy. A všetci vnúci chodia do školy, respektíve chodili. Takže ešte má na škole, má ešte jedno vnúčko na gymku a jedno v druhom ročníku základnej školy. A toto je tá citová väzba na školu. Ďakujem veľmi krásne. Okrem toho, že akože deti chodili do školy, iba tak trošku pripomeniem čas. Nebolo to jednoduché, keď škola vznikala. Neboli učebnice, v vonkoncu neboli v ukrajinskom jazyku. A pán Balenčín, jeden z tých, ktorý písal učebnicu matematiky, fyziky v ukrajinskom jazyku, aby tie deti dostali aj ten prírodovedné predmety v ukrajinskom jazyku do povedomia. Takže to je úžasná práca. A nechcem vyzdvihovať iba jedného, pani Kulčárová, pani Tacková, pani Macáková, všetci, čo ste tu prišli, pán Birčák, ktorý som privítal osobne, vám veľmi krásne ďakujem za prácu, ktorú ste pre túto školu robili. Ďakujem veľmi krásne. Škola samozrejme za ich svoju veľkú existenciu a dlhú existenciu mala aj úžasných ľudí, žiakov, nie iba učiteľov, pretože úžasní ľudia pripravili do života úžasných žiakov. Jeden medzi prvých absolventov a ľudí, ktorí robili v tejto škole veľké meno, je pán akademik Mušinka. Pán akademik, vítajte medzi nami. Spomínal som pána Vesila Grivnu už dnes, aj on robí meno škole, mestu a Slovenskej republike. Pán Grivna, vítajte ešte raz. A spústa ďalších nemenovaných sa tu dnes nezúčastňuje. Mišo Hudák, lebo asi natáča v nemenovanej televízii nejaký projekt, ale náš projekt je určite najlepší. Tu sedia predo mnou takí dvaja páni. Jožko Petrík a Haďo Balenčín. Absolventi školy, úžasní chlapci, kamaráti moji. Takže vítajte aj vy, tak osobne som si veľmi privítal. Takže toto si myslím, že nejakým spôsobom sme sa cez túto časť programu dostali. No a teraz ja by som chcel privítať aj rodičov, ktorí sú tu a poďakovať im, že dali nám tú veľkú dôveru, pretože to najcennejšie, čo majú, zverili práve nám a my si to nesmierne vážime a ďakujeme vám. Žiakom poďakujeme na pohrešné vysvedčenie patrične a to, o tom už teraz nebudem. Takže všetkých vás srdečne vítam. Máme sa naozaj veľmi radi. Prajem vám pekný zážitok z dnešného dopoludnia. Ďakujem pekne, pán riaditeľ, za váš slavnostný príhovor. To nebolo na jednu kávu, to bolo minimálne na 5 káv. Ale čo už 80. výročie je len raz za život. A ja vás chcem poprosiť o láskavosť. My sme sa s pánom riaditeľom trošku pred začiatkom dnešnej slávnostnej akadémie rozprávali a ja som z neho cítil také obavy, takú trému, však skoro otrhol ten mikrofón. Tak mu zaplieskajte ešte raz, prosím. Vy ste to bravúrne, pán riaditeľ,
A ja ešte chcem privítať jedného človeka, čie meno neodznelo. Dúfam, že mi to prepáči a neodtrhne mi hlavu a iné časti tela. Vítam medzi nami honorárneho konzula Ukrajiny na Slovensku, pána Stanislava Ovického. Dámy a páni, milí priatelia, rád by som teraz o príhovor požiadal podpredsedu Prešovského samosprávneho kraja, pána Petra Olinčáka. Vážený pán riaditeľ, vážení pedagogickí a nepedagogickí zamestnanci školy, milí žiaci, vážení hostia. Je mi veľkou cťou pripojiť sa k mnohým gratuláciám a srdečne vám zablahoželať 80. výročiu založenia gymnázia základnej školy Tarasa Ševčenka v Prešove. Dnešný slávnostný deň je pre vašu školu jedinečnou príležitosťou hodnotiť uplynulé obdobie života školy a hovoriť o úspechoch, ktoré ste dosiahli, ale i o vašich predstavách do budúcnosti. Jedinečná a neopakovateľná chvíľa, ovenčená číslom 80, nastala. Ukrýva v sebe životné príbehy, zážitky i spomienky. Kus svojho života tu nechali mnohí pedagógovia, nepedagogickí zamestnanci, bývalí i súčasní študenti. Museli ste preukázať vysokú mieru húževnastosti a trpezlivosti pri zabezpečovaní výchovy a vzdelávania niekoľkých generácií vašich žiakov. Stovky študentov tu získali prvé poznatky a skúsenosti, životnú múdrosť, schopnosť prekonávať neúspechy i životné prekážky. Úspešní absolventi školy sú výsledkom zodpovednej a tvorivej práce pedagógov. Sú svedectvom toho, že tu pracujú ľudia, ktorým nechýba entuziazmus a odhodlanie zapáliť svetielko vedomosti a poznania v študentských dušiach, pripraviť čo najlepšie svojich žiakov pre život nielen po odbornej, ale i spoločenskej a ľudskej stránke. Dovolte mi, aby som sa poďakoval všetkým pedagógom za ich každodennú namáhavú, ale iste krásnu prácu. S úctou si treba spomenúť na tých, ktorí stáli pri zrode školy, prezentovali ju a podporovali. Moje poďakovanie patrí všetkým, ktorí počas 80 rokov svojim zodpovedným prístupom pomáhali a aj dnes pomáhajú udržiavať a naďalej rozvíjať dobré meno školy. V závere mi dovolte zažiadať Spojenej škole Tarasa Ševčenka veľa kreatívnych, pracovitých pedagógov, ktorí budú svojou zanietenosťou viesť žiakov k poznávaniu a k schopnosti celoživotne sa vzdelávať. Veď ako povedal staroveký mysliteľ, vzdelávať ducha je práve tak potrebné, ako živiť telo. Doktor Peter Chudík, predseda Prešovského samosprávneho kraja. Ďakujem pekne. Som teraz poprosil na pódium pána riaditeľa, aby prišiel. Vážený pán riaditeľ, pri príležitosti 80. výročia založenia Spojenej školy v Prešove vám vyslovujem poďakovanie za dlhoročnú prácu v školstve a zodpovedný a osobný prínos v riadiacej funkcii školy. Do ďalších rokov vám želám veľa zdravia, osobných i pracovných úspechov
životnej energie a optimizmu. Doktor Peter Chudík, predseda Prešovského samosprávneho kraja. Dovolíte, pán rejiteľ, ešte osobne som si pozorne vypočul váš príhovor a privítanie vzácnych hostí. Je mi naozaj cťou tu zastupovať pána predsedu PSK, doktora Petra Chudíka. My si vysoko vážime existenciu vašej školy, ktorá je naozaj veľkým prínosom pre kultúrne, spoločenské vzdelávanie a pre kultúrne a spoločenské napredovanie Slovenskej republiky. Osobne som presvedčený, že Slovenská republika, vedenie tohto štátu, robí národnostnú politiku, ktorú môže byť príkladom pre ostatné minimálne štáty Európskej únie. Preto každá národnostná menšina alebo národnosť, ktorá pôsobí na území Slovenskej republiky, je pre tento štát prínosov, je pre tento štát bohatstvom. Preto vám ešte raz úprimne ďakujem. Predpokladám, že sa bojíte, že som sa dostal mikrofónne, ne? Chcem úprimne do srdca poďakovať pánovi predsedovi Prešovského samosprávneho kraja, pánovi podpredsedovi za pozdravné listy, ktoré zavizujú, budeme to v budúcnosti pracovať tak, aby sme nikoho nesklamali. Ďakujem veľmi krásne. Ďakujem aj ja. Padlo tu už meno pána Andreja Valenčina. Ja som vedel, že je výnimočným človekom, koniec koncov sme krajania, ale nevedel som, že písal učebnice. To len svedčí o tom, že sa v živote nestratil a pán Valenčin, no ktorý bylo väčšia šviti stratil. Ani jeden. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som o krátky príhovor chcel teraz požiadať riaditeľku odboru výchovy a vzdelávania národnostných menšín Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky pani Máriu Preko. Vážený pán riaditeľ, vážení pedagogickí zamestnanci, vážení vzácni hostia, milí žiaci a priatelia školy. Dovolte mi, aby som vás za ministerstvo školstva srdečne pozdravila pri tejto slávnostnej udalosti, ako je 80. výročie založenia vašej školy. Vaša škola, spojená škola Tarasa Ševčenka, má bohatú históriu, keďže začiatky štvorročného gymnázia sa datujú od roku 1936. Pravdou je, že od tohto roku proces vzdelávania prešiel mnohými zmenami. Tak ako sa menili spoločenské politické pomery, menil sa aj charakter školy, či to bola 11-ročná stredná škola, alebo stredná všeobecná vzdelávacia škola. Aj keď vaša škola prechádzala mnohými premenami a náročnými obdobiami, je neustále spätá so životom mesta Prešov, jeho regiónu a celej spoločnosti ako škola významná a jedinečná, ktorá vzdeláva žiakov vo vyučovacom jazyku ukrajinskom, čo má veľký význam pre ukrajinskú národnostnú menšinu, jej vzdelanosť a kultúrnu identitu, a čo sa napokon odráža aj v názve školy po najvýznamnejšom ukrajinskom literátovi a predstaviteľovi ukrajinského národného obrodenia, akým bol Taras Ševčenko. Jubileum je vždy vďačnou príležitosťou nielen na spomienky a na stretnutia, ale i na bilanciu dosiahnutých výsledkov. Za toto obdobie Prešov je dekanátom stovky absolventov. Iste ste hrdí na výsledky vašich žiakov a na ich uplatnenie sa v živote. Z mnohých z nich sa stali na slovo vzatí odborníci v mnohých oblastiach spoločenského života. Úspešne sa uplatnili nielen doma, ale aj v zahraničí a tak šíria dobré meno tejto školy. Dnes možno povedať, že vaša škola si za 80 rokov svojej existencie
získalo vysoký kredit, keďže dosahuje výborné výsledky. Významný podiel na týchto úspechoch a na atraktivite školy má zaniečený prístup pedagogických zamestnancov školy, ich vysokoprofesionálny prístup k práci, ako aj mnohé aktivity, ktoré sú neodmysliteľnou súčasťou školského vzdelávacieho programu a sú hybnou silou rozvoja školy. Dovolte mi vyjadriť presvedčenie, že dnešná slávnosť a historický odkaz bude silným impulzom pre úspešnú budúcnosť vašej školy. Chcela by som sa pri príležitosti významného jubilea školy poďakovať všetkým pedagogickým zamestnancom školy, ktorí sa pričinili o jej rozvoj. Slová vďaky patria všetkým zainteresovaným, či už nepedagogickým zamestnancom, rodičom, zástupcom štátnej správy a samosprávy a ďalším za doterajšiu prácu a za výborné výsledky, ktoré škola dosahuje na poli výchovy a vzdelávania v školskej a mimoškolskej činnosti. Želám vám všetkým veľa úspechov do ďalších rokov a ďalšie stovky dobre pripravených absolventov spojenej školy Tarasa Ševčenka, ktorí budú aj naďalej šíriť dobré meno školy, či už doma alebo v zahraničí. Poprosím. Dovolte mi, aby v mene Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, ktorá udeluje vám pri príležitosti 80. výročia založenia škole pamätný list a s podpisom štátneho tajomníka a s pozdravom Petra Krajniaka, nech sa dáči. Blahoželám ešte. Ďakujem pánovi Petrovi Krajniakovi, kamarátovi štátnemu tajomníkovi a samozrejme pani riaditeľke odboru vzdelávania a kultúry národnostných menšín. A ešte chcem poďakovať za to, že si našla ten čas v Bratislave, prišla do Bratislava, pretože zo skúsenosti vieme, že prišla do Bratislavy je cesta oveľa kratšia ako naopak. Ďakujem veľmi krásne. Ďakujem veľmi pekne. Keď už ja budem mať kamaráta štátneho tajomníka. Dámy a páni, milí priatelia, domnívame sa, že oslavy 80. výročia vzniku tejto vzdelávacej ústavnej zmeny sú najvhodnejšou príležitosťou a vhodnou pôdou na poďakovanie sa všetkým, ktorí sa počas tých 80. rokov zaslúžili o jej rozvoj, o jej napredovanie. Tak dovolíte, aby som teraz prečítal ďakovný list, ktorý je adresovaný 13. pedagógom. Ja ich postupne budem, alebo 13. ľuďom, ja ich postupne budem vyzývať a chcem poprosiť pána riaditeľa, aby tie ďakovné listy odovzdal. Ten ďakovný list znie nasledovne. Gymnázium a základná škola Tarasa Ševčenka s vyučovacím jazykom ukrajinským Sládkovičová 4 Prešov udeľuje ďakovný list pri príležitosti 80. výročia založenia školy. Vám vyjadrujem úprimné poďakovanie a uznanie za váš osobný prínos pri jej rozvoji. Gymnázia a osnovná škola imení Tarasa Ševčenka je z ukrajinskou umovou naučania v ulici Sládkoviča 4 Priaši. Vručaje list poďak z nahody 80. ričnice vyniknenia školy. Vyslovujem vám srdečnú poďaku a vyznania za váš osobistý vnesok u jej rozvitok. Tento ďakovný list ako prvú vyzývam, aby prišla prevziať manželka pána Andreja Vataština, pani Mária Vataštinová, a tento ďakovný list sa odovzdáva in memoriam.